Ja nie som až tak silný fajčer, ako cigu si dám, ale... Patre, prosím, Patre. Meňovcom. Dary svoje, posveď tieto dary. Vítame vás na halloweenskej party vo Vieche. Ideme dať ochutnať až nový produkt Dante. Ahoj, ako sa voláš? Za čo si tu? Ja som za papeža a som Marko. Ideš nám ochutnať našu škoricovú príchuť Dante, nikotínové šparadlá. Ja mu dám, aby lepšie rozprával. Sekundičku. Akože chuťovka, musím povedať. Je to chuťovka, ja viem. Brutál. Toto sú 3 mg, máme aj 5 mg silnejšie trošku. Akože za mňa v pohode. Ja nie som až tak silný fajčer, ako cigu si dám, ale... Patre, prosím, Patre. Takže z 10, keby si mal hodnotiť, koľko by som mu dal? Vieš čo, dal by som, že 9 z 10, lebo kebyže mám v druhom rohu druhé, ale ňamka. Ďakujem ti za ochutnávku, Braško. Aj na budúce.